Opa. Takže čaute ľudia, vás zdravím pri druhom diele série Minecraft. Takže hráme na mojom serveri. A ako môžete vidieť hneď na začiatku, tak mám tu už postavené niečo. Je to úplný rozdiel od prvého. Akože od prvého let's playu, čo som natáčal. Tu mám už takú malú farmu. A takže tu mám farmu, tu mám sliepky, tu mám ovce, tu dám asi kravy alebo prasata, ešte neviem. A tu mám proste takú plochu, tu bude dom. Tu vám otvorím čestky, takže tu mám také somarinky, tu mám drevo a tu mám úplne všetko. Ale teraz ideme... Takže teraz pôjdeme si urobiť nožnice a zrobíme si aj čestku na... iba proste čestku na vlnu. Tak. Takže zrobíme si čestky, aby sme mali veľkú. A dáme sem. A ideme ostrihať ovce. Takže zrobíme, no tak, nožnice. A môžeme ísť ostrihať ovce. Tu na jedna. Nie! Počkať, idem si po obilie. Pôjdem si po obilie, kde je obilie? Tu je obilie a dám proste, aby všetky ovce šli za mnou. Poďte. Dobre, máme tu všetky ovce. Takže môžeme začať strihať. Všetky si ostriháme, aby sme mali vlnu. No tak tieto malé sa ešte nedajú. No, sú všetky holé, sú. Takže ideme tu na... No ahoj sliepočka, daj mi prosím ťa vajíčko. Bež do piči, ty kokot. Čo si to povedala? Dobre, zabijem ťa. Ale nerobím si srandu. Ja som debil. Ja som debil. Ja som debil. No poďte za mnou už, hej, a mám. Dobre, takže tu dám prasata, tam dám kravy a sliepky nebudem mať, alebo možno budem mať, ale keď zväčším farmu. No, takže tu máme takéto schody, aby som mohol teraz len tak provizorne prechádzať. No, takže takto to vyzerá. Mám tam aj minimap, waypoint, či ako sa to volá. A teraz by som mohol ísť tu na. Tu ako som ťažil stromy, tak som našiel takúto baňu a ešte som ju proste neprehral a čakal som, že keď budem natáčať normálne let's play, takže vtedy pôjdem, no, takže máme iba toľko krumpáčov a počkajte, ja idem hore teraz a rýchlo musím výjsť nejak hore, aby som si išiel po sviečky, lebo určite vy nebudete vidieť, no možno budete vidieť, ale aj tak chcem, aby toto bolo všetko osvetlené a chcem, že vy diváci videli, že kde som a tak. Takže počkajte, ja som prišiel stávať, ja som debil. Čakaj. Tak a... Počkaj, toto si vykopeme. Tak a tak, dobre. No takže idem si po sviečky a ideme preslo tam tú baňu. Teraz mi ešte ani dom netreba. Toto je ako považované ako môj dom. A ešte som chcel povedať, že som tu dal dal som tu pluginy, je tu out me essentials, to je to, že napíšem home
som doma, môžete si dať set home, môžeme TPA. Proste sú to také základné pluginy, čo som chcel na serveri, ešte tu dám potom asi rezidenciu pre istotu a tieto voľno môžem dať sem. Idem si dať vypáliť takú čo som mal a tu si dám tie veci. No tak drevo nie, ale toto. A čo som, aha, takže zrobíme si sviečky. Drevo dám sem. No tak, a ideme si zrobiť sviečky a ideme. Ja som si nepoznačil, kedy som začal točiť, ale to nevadí, zastavím to nejak potom. No a môžeme ísť tam. Dúfam, že to bude nejaká väčšia baňa. No tak her sami. No tak ešte to nemôžem. Lebo si musím ešte potom na konzole nastaviť opečko, ale aj tak ideme do bani, takže to nevadí, že prší. A idem si to tu hneď osvetľovať, aby ste proste všetko videli. Tak. No a môžeme začať ťažiť železo. A ešte by som chcel povedať, že na mojom channeli mám už 30 odberateľov. Som veľmi vďačný, veľmi ma to potešilo, že už mám 30 odberateľov a ešte tam mám len to prvé video, to som zrobil len tak zo srandy. Mám tam veľa dislikeov, ale to je jedno, ale na to, že teraz toto je druhý diel. Wow. Čo ti drbe? Ja tam vidím diamant. No, tak to idem sa tam pozrieť. Počkajte, ja to musím osvetľovať, lebo ja skočím dole, tak. Tu a skočím ešte tu ups, tu už mi ubralo trošku viac. Tak. No tu už krásne všetko vidíte, lebo je tu láva. Doskočil som to krásne. Takže dúfam, že tu bude nejaký diamant. Prosím, diamant. Ale nemám krumpáž na diamant. Kurník. To je jedno, ale aspoň nájdem nejaký diamant a potom sa po ňom vrátime. Takže tu na už nebude asi nič. Môžem sa vrátiť, ale idem ešte na druhú stranu sa popozerať. Paráda, že som to takéto našiel. Našiel som to už plnokrát, ale počkaj, tam je lapis lazuli. Lapis lazuli tam je, no to je lazuli. Lapis lazuli, no áno, lazuli to je. Tu je redstone, iron. A tu je cobblestone, takže tu bude. Počkajte, tu som asi bol. Tu som už bol. Že tu je cobblestone. Áno, asi som tu už bol. Ale neviem kedy, ty kokos. Alebo tu bol niekto z mojich let's playerov. Lebo je na whiteliste napísaný už aj Vulko len tak. On tu hráva a hrávajú tu ešte nejakí let's playery na tomto serveri. Takže zoberiem si aj lapis lazuli. Tak. A môžem ísť home. Takže sme doma, ale prší, takže dúfam, že tak skriem a počkáme. Ale nerobím si srandu. Čo by som vám tu ešte mohol ukázať, alebo čo pôjdeme robiť. Ja pred let's playerom, keď idem točiť, tak mám úplne milión vecí, ktoré vám chcem povedať, ktoré chcem robiť a tak ďalej a tak ďalej. A keď idem točiť normálne, že let's player, no tak nič neviem, proste úplne mám hlavu, úplne nič nemám teraz. Nechápem prečo. Ale keď idem točiť a budem sa pripravovať, že ako budem rozprávať a tak, no, ako budem rozprávať, to už ani nehovorím, to už mám proste zapamätané tak v hlave, ale to, že čo vám budem ukazovať, kde pôjdeme, čo budeme stavať a tak,
To všetko vám chcem ukázať, ale stále keď začnem natáčať, tak úplne všetko zabudnem. Nechápem prečo. Ideme sa tu pozrieť, tam je tiež nejaká baňa. Úplne peckovo toto vyzerá ako z nejakej doby kamenej. Takže prší vonku, teraz nechcem ísť, lebo prší. No, tu je niečo, ideme sa sem pozrieť. Počkajte, idem to osvetľovať. A budem nechávať sviečky, aspoň budeme vedieť, že kde sme boli a kde nie. Idem rýchlo dole, nechce sa mi. Tak, no. Tu nič nie je. Ale vyťažím si aspoň uhlie, aby som mal už potom do zásoby. A uhlie sa vyplatí aj na level, lebo keď vyťažíte uhlie, tak vám to dáva level. Takže potom, keď nájdem diamant a obsidian, tak hneď by som si zrobil enchant table, aby som si mohol enchantovať veci. Enchantovať veci. A potom by som si zrobil aj kovadlinu. Ale to mi teraz ešte aj tak netreba, lebo ešte nemám ani diamantové veci, ani nič. Takže to si ešte zbytočne nebudem robiť. Potreboval by som nájsť osadníkov, akože tých, čo majú domy na púšte alebo tak. A nejakých by som si ohradil a dal by som si tam set home. A tam by som vymenoval veci a počkajte na sviečku. A proste by som aj robil malých. Neviem, ako sa robia malí. Ak si jednému osadníkovi dáte obilie, aj druhému a oni zrobia malého, alebo tak, neviem teraz. Tak sa robia kravy, toto čo som teraz povedal, tak sa robia kravy a prasatá proste. Všetky asi zvieratá. A neviem, koľko natáčam kurník. Mne sa zdá, že teraz natáčam možno tak 10-11 minút. Ale chcem to dať rýchlo na YouTube. No, môžete vidieť, že už mám lazuli. No, vravel som, že to je lapis lazuli. Takže lapis lazuli už mám jeden stack. A teraz by som potreboval kravy. Počkajte. Tam nie je nič. Keď tak, môžete mi kľudne do komentárov napísať, že čo tu mám postaviť. Či to mám nechať teraz len tak, alebo v treťom dieli tam mám postaviť nejaký domček, alebo nejaký takú provizornú chalupu. A ešte som vám chcel povedať, že budem točiť multiplayer na tomto serveri s niekým, ale ešte neviem s kým. Takže kto by chcel si so mnou natočiť kľudne hociaký diel, no tak nech mi proste napíše na Skype alebo zavolá na Skype. V kuse zdvíham, hovorí. Keď chcete, no tak napíšte komentár a ja vám dám do komentáru Skype. Do popisku videa ho nebudem dávať, lebo nie, no proste do popisku ho nedám, ale určite vám ho dám, kto chce, nech napíše komentár. Ale prosím, nech to nie je nejaký 10-ročný chlapec, ktorý nemá žiadne tie, akože žiadne skúsenosti, nemá ani Fraps, nevie čo je Fraps, nevie čo je Sony Vegas a tie základné veci o natáčaní, o renderovaní. Aspoň keď 14 rokov a proste hráte Minecraft aspoň rok, to by úplne stačilo, aby som vedel, že ste nejaký skúsený a nie, že príde tam nejaký debilka a bude rozprávať úplne somariny na natáčaní. Takže zobral som si iron, čo tu bol. A tu je tiež nejaká baňa. On zase nejaká malička, ale nechám si tu sviečky, no torčky, aby som proste vedel, že kde som bol a kde nie. Takže ideme domov a tento diel by som ukončil. Ups, skrip. Nie, nebuchaj, prosím ťa, prosím, nie, nie! Ty buderant.
Ježiš. Prečo ja? Prečo ja? Prečo? Bože. Počkajte, no to je jedno, potom to uložím. Takže idem ešte... Asi tu vypnem modlu. Alebo tu dám, aby proste creepery, keď vybuchnú, aby sa nič nestalo, lebo proste to také nervy dá do človeka, keď vám buchne creeper niekde, že konec. No však asi viete tí, čo vám buchol creeper už 1000-krát v dome a stále ja mám to šťastie, že mne buchne. Môj kamarát hrá Minecraft neviem koľko už rokov a jemu v živote creeper nebuchol v dome. A pozrite sa, ja natáčam let's play. Je to ešte len druhý diel a už creeper tu buchne si ako keby neviem čo. Debilko. Zoberiem si hlinu. No tak ja to tu ešte nejak porobím a no a ešte jednu truhlicu mi chýba. No takže veľmi, veľmi pekne ďakujem, že ste pozreli tento diel. Viem, že bol nudný, ale vravil som, že single budú ešte také nudné, lebo ja ešte len začínam. A nemám ešte také, akože mám skúsenosti s natáčaním, ale nie ešte až také, jak napríklad Gogo. Gogo to už je najväčší pán, to už on je proste šéf. Takže ďakujem veľmi za pozornosť a prosím vás o like a odber. A budem natáčať aj multiplayer na tomto serveri, takže máte sa na čo tešiť. Takže čaute.